Bože, toto je raketa. Ohromný je, ohromný. To ja môžem takéto vulgárnosti a prejavy. To môžem. Silný zážitok pri sledovaní tohto programu vám prináša Hell Energy Drink. Rádio Anténa Rock. Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Toto je nový Megane RS. Naozaj trvalo, kým sme sa ho dočkali, pretože kým tá druhá generácia prišla poprvej po 6 rokoch, teraz to trvalo takmer 9. A auto má niektoré zásadné veci, ktoré žiaden iný hot hatch v kategórii neponúka. 4Control, systém, ktorý poznáte z bežných Renaultov a teraz je trošku kontroverzným, pretože sú ľudia, ktorým nevyhovuje, no ja ho doslova ľúbim a pravdu povediac, bol by som smutný, keby sa v tomto aute neobjavil. Ale poďme postupne a spredu. Toto je logo Renault Sport. No, tieto krásne svetlá dolu majú hneď 4 funkcie. Nie sú len na okrasu. Prisvecujú zákruty, fungujú ako diaľkové svetlá a pomáhajú vodičovi osvetľovať spoločne s týmito supersilnými LED lampami až do vzdialenosti 460 metrov. Auto je širšie a krásna oranžová farba, ktorá je nová v ponuke, je naozaj dýchberúca, povedal by som. Oranžová je vo všeobecnosti veľmi obľúbená pre hot hatche. Renault zďaleka nie je jediná značka, ktorá sa do nej pustila. Iste si spomeniete na ostré Fordy. V tejto partiách má Renault RS o 60 mm viac oproti bežnej verzii. Tuto vzadu je širší o 45 mm a naozaj celkovo to auto pôsobí tak príjemne svalnato, atleticky, ale nie agresívne. Kým Honda Civic Type R je doslova vulgárna, povedal by som, Hyundai N ako hlavný konkurent pre toto auto je skôr taký až utlmený a nebyť tej krásnej modrej farby, možno by ste ho na ulici ani nespoznali. Megane RS je takým ohromne dobre zvládnutým kompromisom. Autom, ktoré vyzerá ešte agresívnejšie ako Peugeot 308 GTI, no zároveň má také prvky civilizovanosti a ja si myslím, že tak ako vyzerať mal, naozaj zaujme a nemusí to byť len v tejto oranžovej farbe. Má niektoré detaily, ktoré mi pripomínajú, ja neviem, bavoráky napríklad, toto je také typické M-kové riešenie, no našťastie v tomto prípade nie je len slepé, ale naozaj to funguje. Auto je položené pre mňa prekvapujúco na Bridgestone pneumatikách, takže francúzska spojka v tomto prípade nefunguje, aspoň teda pre verziu Sport a Cup, ktoré budeme mať vyskúšať dnes. Má trošku väčšie brzdy, vraj o 15 mm presne, oproti predošlej verzii, takže toto auto pravdepodobne aj vďaka trošku vyššej hmotnosti bude musieť skrotiť trošku viacej železa, no neodpružené hmoty sa podarilo znížiť na každé koleso o 1,8 kg. Najväčším prekvapením snáď bude, že to auto má pod prednou kapotou 1,8. Je to motor, ktorý má maximálny výkon 280 koní, čiže je tak akurát uprostred medzi konkurentami. Plynové vzpery, paráda, to naozaj nie je každý deň. Auto má výborný zvuk na saní, pretože sacia vetva má dva samostatné kanály a turbo je twin scroll. Čiže toto auto aj napriek 1,8-kovému objemu a 390 Nm ponúka maximálny krútiaci moment v krásne širokom spektre od nejakých 2400 až po 4900 otáčok. A má výborný zvuk aj na výfuku. Len to treba prepnúť do režimu race.
Auto sa celkovo v podstate správa rôzne, až povedal by som v troch rôznych režimoch. Medzi režimami komfort a normál nedokážem rozoznať rozdiel. Sport začne byť trošku agresívnejší na prevodovke a race je doslova bláznivý, vypína stabilizáciu a auto je ochotné fungovať aj vďaka natáčaniu koles zadnej nápravy celkom inak, pretože kým bežné značky a Renault medzi ním patril, menia zadný uhol kolies v protismere do smeru súhlasného s prednými kolesami pri 60-ke, v režime race to auto mení až pri 100 km rýchlosti. A to prináša úplne zvláštne dojmy. Keď sa pozriem do interiéru, nie je toho až tak veľa, čo by ste na Megane RS spoznali. Samozrejme, je tu trochu iný volant, zásadne iné športové sedačky, až šálky, povedal by som, a RS monitor, funkcia, ktorú môžete sledovať naozaj celkom pekné množstvo parametrov. Od rýchlosti, stlačenia plynového pedálu, brzdenia a tlaku na brzdy, môžete si tu sledovať priebeh krútiaceho momentu alebo stlačania plynu, respektíve využívania síly motora. Samozrejme, nemôže chýbať informácia o tom, ako máte akurátne natočené zadné kolesa, i keď tie uhly sú naozaj celkom minimálne, pretože kolesa sa točia buď 2,7 v protismere, alebo 1 stupeň súhlasne. A v konečnom dôsledku samozrejme klasická možnosť pre uzavreté trate zmerať si najlepšie časy a porovnávať. Máte možnosť nahrať si to celé, aj spolu s videozáznamom a publikovať to následne a porovnávať napríklad na tých istých trasách s ďalšími Renault Megane RS majiteľmi alebo fanúšikmi. No na jazdenie to auto určite bude ohromne zábavné a ja sa už nemôžem dočkať, kedy si to niekde na dobrých serpentínach vyskúšam. Trikrát po sebe prekonal rekord na Nürburgringu. Najprv stanovil 8 minút 17, neskôr ostrejšia verzia 8.07 a následne potom v podstate v závere výroby predošlej generácie prišiel čas 6 sekúnd pod 8 minút, čiže 7.54. Megane RS môžete získať nielen so 6-stupňovou EDC dvojspojkovou prevodovkou, ale aj s klasickým 6-stupňovým manuálom, pretože 53 tisíc kusoch doposiaľ predaných bolo ohromné percento tých, ktorí ocenili manuál. A mám aj ďalšiu dobrú správu. Nie každý Megane RS musí byť nevyhnutne vybavený len elektronickou ručnou brzdou. Prevodovka v podstate dokáže radiť v troch rôznych stupňoch, respektíve režimoch. Ten prvý režim je ohromne pokojný a kľudný. Môžete používať páčky pod volantom a urobiť to pokojne. Či ste v režime komfort alebo neutral. Následne v režime sport začne trošku kopať, začne bublať výfuk a auto sa správa športovejšie, pretože aj stuhne športový podvozok. No v režime race sa z tohto auta stáva doslova beštia. Deaktivuje sa stabilizácia a tračná kontrola. Auto je doslova vulgárne. A v tomto režime sa zadné kolesa natáčajú proti predným kolesám až do rýchlosti 100 km za hodinu. Pre vodiča je to naozaj zvláštny pocit. Máte doslova dojem, že sa vám ten zadok trošku šmíka okolo každej ostrejšej zákruty. No naozaj si uvedomujem, že tej práce na volante mám menej. Špeciálne na takýchto serpentínach to človek ohromne objaví alebo ocení. No neviem si predstaviť, ako nádherné musí byť s týmto autom jazdiť slalom. No na serpentíny ako stvorený. Mám na vyskúšanie verziu Sport, ktorá nedisponuje klasickým samozáverným diferenciálom medzi prednými kolesami Torsen, ale systémom pribrzďovania vnútorného kolesa. Úplne postačí na týchto lepivých gumách Bridgestone Potenza 001 a aj motor vládze až náramne dobre a má veľmi fajn zvuk.
Na jednej strane je výborné, že tie páčky na manuálne radenie 6-stupňovej EDC prevodovky, teda dvojspojky, sú pevno na stĺpiku riadenia, teda nezatáčajú sa s volantom. No na druhej strane, tak ako mám ja rád uchopený volant, sú na môj vkus stále vysoko alebo často inde, než by som ich akoby čakal. A tak sa mi už neraz pri ostrej jazde stalo, že som hrabol do tohto naozaj nehybného ovládača na rádio, ktorý Renault robí, na moje sklamanie už druhé 10 ročie. A druhá vec, ktorá ma naozaj veľmi mrzí, a špeciálne by som ju ocenil práve pri takejto prevodovke EDC, alebo teda akomkoľvek ostrom automate, je, že napriek tomu to auto v race mode ponúka vypnutú trakčnú a stabilizačnú kontrolu, nemôžete brzdiť a pridávať do zákruty zároveň. Jednoducho, brzdový pedál okamžite odpojí plynový pedál, a tak nie je možné zvyšovať si trakciu pribrzďovaním ľavou nohou do zákruty a zároveň pridávať plyn. Auto doslova zakape. Nie, že by v tomto aute tým pádom nemalo zmysel používať ju, ja tak to práve teraz jazdím a veľmi sa mi to páči. No tie prdy, čo robí výfuk, to je neuveriteľné čosi. A mala by to byť ešte jedna funkcia, na ktorú som naozaj zvedavý. Prvé auto, ktoré prináša možnosť násobného sklepávania rýchlostných stupňov dolu, stačí vraj podržať páčku ľavej. No ale funguje to nejako pomaly. Tak si skúsim dať páku do režimu manuál. Mám tam štyrku, idem do zákruty, čakám dvojku. Á, funguje to, krásne. O dva rýchlostné stupne bez problémov podradí tá prevodovka, bez toho, aby ste museli do páky brnkať. Jednoducho idete do zákruty, brzdíte, držíte páku a auto vždy pri vhodných otáčkach zaradí ten nižší prevodový stupeň. A prináša ešte ďalšie jedinečné riešenie. Akoby tlmič v tlmiči. Na všetkých štyroch kolesách je to pre zlepšenie jazdných vlastností na limite stlačenia tlmiča ešte taký ďalší doraz, ktorý sa postará o to, že koleso doslova ešte iná charakteristika vnútri tlmiča dotlmí a neodrazí sa akoby od cesty naspäť do kolesa, čo pri tých totálne presných a špičkových ostrých jazdách, špeciálne po povrchoch, ako sú tieto napríklad, minimalizuje odskakovanie kolies od povrchu. Štyrka, ostrá zákruta, držím páčku, dvojka je tam. Ohromne presné je to auto. Tá zadná náprava, to je doslova lahoda. A naozaj, sledujte, ako málo musím točiť rukami, aby som všetky tieto ostré zátačky vybral. To auto naozaj minimálne stráca kontakt s cestou, drží stopu a zatáča lepšie, než si dokážete predstaviť. Už sa nemôžem dočkať jazdy na okruhu. Na nej vyskúšam tú ostrejšiu verziu Renault Megane RS vo verzii Cup. Tak po včerajších jazdách s automatom 6-stupňovým EDC som na okruhu a namiesto verzie Sport mám možnosť vyskúšať verziu Cup. Na pohľad rozoznáte snáď jedine červenými strmeňmi a inými brzdami, ktoré teda hrdo nesú nápis Brembo. Mám manuál a manuálnu ručnú brzdu. V režime race je automaticky vypnutá stabilizácia. Táto verzia však má aj jednu ďalšiu zásadnú vec, a to je samozáverný diferenciál Torsen.
Už to plieska do výfuku. Jaj. Človek by neveril, že jedna osmička môže mať takto zásadne dobrý zvuk, pretože musím povedať, že Peugeot 308 GTI má ešte o 0,2 litra menší objem motora. Je tam 1,6 turbo, ktorá má prakticky rovnaký výkon. Má 270 koní. No, zvukový prejav sa s týmto nedá ani náhodou porovnať. Megane RS znie ohromne dobre na sani. Napriek tomu, že to je radový štvorvalec, to auto má v tom typickom lichobežníku dvojrúru. Sú tam dve koncovky výfukov. Skutočne rejsový zvuk. Som spokojný. Nemám záujem jazdiť s tým žiadne drifty. Aj keď zdá sa, že práve vďaka tomu 4Controlu to Megane RS dokáže tak, ako azda žiadne iné auto v kategórii. Doslova vidím na aute predo mnou, ako sa tie zadné kolesa zatáčajú do strany. Tých 2,7 stupňa sa na papieri nemusí zdať ako veľa. No je to badateľné, aj voľným okom. Jemné pipnutie naznačí, kedy radiť. Šmíka sa tu. A mne sa to páči. Strašne skoro tie smerovky začínajú v tom akoby krízovom brzdení vyblikovať. Vec, ktorá mi na Alfa Romeo ostrejších vádila veľmi. A tu na podobne. Mám dojem, že človek by mohol aj väčší tlak na brzdy vyvinúť. A tu na už pri stredne silnom tlaku blikajú výstražníky. A človek trošku vyzerá ako blbec. Na okruhu s tým povedzme ani nie je problém, ale na bežných cestách, keď sa povozíte rýchlo. Jaj, ten zvuk je agresívny, to je ono. Ten brzdový pedál je parádne tuhý. Auto sa chce chodiť aj bokom trošičku. Nie je to vyslovene na kontru, no ten zadok doslova obchádza zátačku. Idem naozaj len na oči. Mám trochu dojem, že keby to bol 2 liter, možno by v tých rýchlostiach nad 130 bol ochotný akcelerovať trošku lepšie. No ohromne precízne to auto je. Pravdu povediac, riadenie mohlo byť trošku tuhšie. Mimochodom, maximálna rýchlosť tohto auta je s manuálnou prevodovkou 255 km za hodinu, s EDČčkom len o 5 km za hodinu menej. A z 0 na 100 to auto zvládne vyšprintovať za 5,6 sekundy, čo je rovnaký čas, ako mala predošla najlepšia verzia minulej generácii Renault Megane RS Trophy R. Pravdu povediac, prevodovka nie je úplne najpresnejšia. V tomto smere aj Honda, aj Hyundai majú navrch. Ale ten samosvor, ten ako dobre funguje. Tak, aj bokom sa dá. Tak predsa len aj ručná brzda trošku. No keď sa pozriem na ten údaj na rýchlomery, vidím, že idem rýchlo, ja mám dojem, že to tak ani nie je. Megane RS doslova klame telom. Ale
ale nie je tá ručná dostatočne silná. To Clio RS ju má vyriešenú zásadne agresívnejšie. Nechce sa tej ručnej. Nechce. V poriadku je to. V poriadku. Môže byť. Som spokojný. Viac než spokojný. Škoda tej prevodovky. Nepresná je ako každá jedna typická francúzska prevodovka. Nemá takú tú presnosť, takú solidnosť. Škoda tej ručnej brzdy. Jaj, Bože, ja chcem ísť znova. Ja chcem ísť ešte.